Je pred nami nový rok a nikto nepochybuje o tom, že to zaiste bude rok plný náročných výziev. Katolíci by však nemali príliš zúfať. Sama Matka Božia nám tu zanechala v skutku skvelého pomocníka. Reč je o Svetom Ruženci. Ruženec už dávno nie je len ozdobný predmet, či modlitevný nástroj pre babičky, ale čím ďalej, tým viac sa ho modlia už aj mladí ľudia. Čo to vlastne je ruženec? Aké sú jeho účinky? A čo o ňom povedali rôzni svetci v priebehu dejín? Salve Mária, moje meno je Matej Gavlak a vítam vás v našej novej relácii 313, v ktorej budeme rozoberať aktuálne témy dneška. Podľa katolíckej tradície sa svätý Dominik niekedy na prelome 12. a 13. storočia snažil kdesi na juhu Francúzska presvedčiť miestnych albigenských heretikov, aby sa navrátili späť do lona prvotnej cirkvi. V tej dobe ho nikto nepočúval, nikto ho neposlúchol. Zranený svätý Dominik sa potom teda 3 dní a 3 noci modlil za duše týchto ľudí na nedalekom mieste. Keď sa mu zjavila Panna Mária s malým Ježiškom na rukách, podala mu svätý ruženec a povedala, že je to zbraň, ktorá zničí všetky falošné sekty, zaženie demonických duchov späť do pekla a zachráni mnohé duše. Ako píše dobrý kňaz otec Donald Calloway vo svojej knihe Champions of the Rosary, odtedy sa stal svätý ruženec akýmsi symbolom a rovno aj účinným nástrojom v boji proti všetkým týmto falošným učeniam, ako aj v boji za pravú vieru. Bola to modlitba ruženca, čo pomohlo maličkému vojsku križiakov poraziť vtedy presilu albigencov. A hľa, toto falošné učenie už v dnešnej dobe neexistuje. Bola to modlitba svätého ruženca, prednášaná pápežom svätým Piom V, čo podľa dobových záznamov pomohlo poraziť moslimskú flotilu vo veľkej bitke pri Lepante. Ruženec sa tiež stal poznávacím znakom ťažko prenasledovaných anglických katolíkov za vlády Alžbety I, či utláčaných írskych roľníkov za surovej vlády anglického protestanta a tyrana Olivera Cromwella. Ten na pripomenutie v 17. storočí skonfiškoval a zničil zásoby potravín na ostrove, čo vedlo k smrti a hladu asi 20% celej írskej populácii. Ruženec sa tak stal istým symbolom a nástrojom verných a tak je tomu v podstate až dodnes. Panna Mária vo Fatime ukázala deťom, že sa ľudia majú modliť ruženec. Ako hovorí sestra Lucia, jedna z vizionárok, modlitba ruženca bude našim mocným zdrojom pomoci, ktorý nám pomôže zachovať vieru, nádej a milosrdenstvo. Sestra Lucia pokračuje. Nie problému, bez ohľadu na to, aký je zložitý, ktorý by sme nevyriešili modlitbou svätého ruženca. Nie pritom sám, ak to sa práve o modlitbe ruženca vyjadril podobným spôsobom. Svätý Pius V napríklad prehlásil. Práve mocou ruženca bola temnota herezy rozptýlená a svetlo katolíckej viery sa rozšírilo vo všetkej nádhere. Ale u 13. doplňuje. Ruženec je najexcelentnejšou modlitbou a najistejším spôsobom, ako si zabezpečiť večný život. Je to liek na všetky zlá, korem všetkých našich požehnaní. Niet dokonalejšieho spôsobu modlitby. Podľa svätého Jana Pavla II. Sa ruženec preukázal ako efektívna modlitba, ktorá drží rodiny pokope, a otec Hubert Schiffer, preživší z Hirošimi, dokonca o tejto modlitbe prehlásil, že je silnejšia ako atomová bomba. Modlitba ruženca nás posunuje vo viere, ochraňuje nás pred pádom do hriechu, je našim spojením s nebom. Modlitba ruženca, jej jednotlivé zastavenia, je ako stavanie obranného valu tehlu po tehle proti útokom demonických bytostí. Je to zbraň, ktorej sa tieto bytosti desia. Hovorí sa tiež, že každá jedna pomodlená guľôčka je daním jednej rúže k nohám Panny Márie. A to je dôležité, lebo práve Panna Mária je pre duše najväčšou orodovničkou pred osobným súdom, ktorý čaká každého jedného z nás ihneď po našej smrti.
Ak by sa milión detí modlilo rúženec, svet by sa zmenil, vyslovil dnes už legendárnu vetu Páter Pio. A ten zaiste vedel, o čom hovorí. Takto sa mení svet. Nie veľkohubými vyjadreniami, nie tak veľkými činmi, ale hlavne modlitbou. Je najvyšší čas chytiť rúženec do rúk spolu s pánom Máriou a pánom Ježišom začať meniť svet. Moje meno je Matej Gavlák a toto bol program 313. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia.